Malého chlapca zrazil futbalista. Ten malý je ako zdivý vajec. Bola len otázka času, kedy sa niečo stane. Ty si zaslúžiš, aby si išiel do basy. No zdá sa, že celkom úmyselne. Kým ona spávala s ním, tak to bolo všetko v poriadku. Ako náhle on ju nechal, tak vlastne ty si myslíš, čo? Žaluje jeho len kvôli teba tomu, on že on je, ona je ohrdnutá, nič inak. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.